Jo, ja som informatik a sa zamestnal teraz. Pred rokom. Už mám po 30-ke a to viete. No. Do 30-ky môžete hovoriť, že ste nezamestnaní, pretože ste pankač. Po 30-ke, keď ste nezamestnaní, už ste skurvený hipster. Tak som sa zamestnala. Nehovorím to, nie som na to hrdý, ale robím na štátnych projektoch. Lebo platia. No som si povedal, že už tak po 30-ke, že už by som mal mať nejaké dievča a toto mi tak prišlo, že tí informatici, že majú celkom dobrý plat, takže sa zamestnám teda a potom si nejakú, keď dievča kúpim a celkom lacno idú študentky v Mlynskej, no ale volá sa to školné. Za 500 eur mesačne by si neveril, čo. No, ale robíme na tých štátnych zákazkách a to je peklo normálne. Teraz vznikla aj taká iniciatíva, neviem, či ste zachytili Slovensko Digital, neviem. A aj pán prezident sa k tomu vyjadril, že rozjebali 900 miliónov. A nič nie je. A? Ja chodím na tie meetingy, to keby ste tam ľudia videli. Normálne, že keď máte niekedy v práci, keď je team building, keď bolo, že a teraz bol team building a išla firma na strelnicu a teraz všetci strieľali na tie terče, každý dá čo trafil, netrafil. Informatik strieľal, nič netrafil. Prinesol mu ten terč, že nič si netrafil. On chytil tú pištol, priložil prst, vystrelil, odjebal si prst. Hovorí, že u vás je problém, u mňa všetko funguje. Ľudia, toto sú štátne projekty, hej? Každému všetko funguje len do kopine. Vieš, koľko brusníc sa zmestí do fľaše Fernetu? To nikdy nezistíš, kým neotvoríš nový Fernet Stock Cranberry. A život máš ťavu. Vlastne dve.